No a na záver dnešných sviatočných správ autá. V centre Banskej Bystrice sa stretli priaznivci automobilových veteránov všetkých generácií. 35. ročník tradičnej akcie a 3. ročník memoriálu Mariana Polonyho sa niesol aj v znamení pomoci chorému dievčatku. Historické vozidlá od najstarších autobusov cez nákladiaky až po motorky rôzneho druhu zaplnili Banskobystrické námestie SNP. Prvomájový zraz veteránov organizujú v meste už 35 rokov. Dneska je tu zúčastných okolo 80 vozov a je to naprieč spektrom. Sú tu aj luxusnejšie značky, aj tie ľudové značky. A myslím si, že to je ten mission, ktorý je správny a ľudia to aj oceňujú za tých 35 rokov. Jubilejný ročník sa organizátorom podarilo umiestniť priamo do centra mesta, aby prišlo čo najviac ľudí. Na jeden z veteránov dokonca umiestnili rozkvitnutú čerešňu, takže kto chcel, mohol si pod ňou dať aj tradičný bosk. Ľudia, počasie, atmosféra, je to niečo, čo si zaslúži určite zo strany mesta ako podporu a pozornosť, takže ja som veľmi rád, že sa to dnes celé vydarilo. Ja som veľký fanúšik týchto zrazov veteránov v Banskej Bystrici. Chcem poďakovať aj organizátorom, pánovi Polonymu, že po svojom mocovi prebral tú tradíciu, štafetu a že tie krásne skvosty, ktoré sa im podarilo zozbierať, dávajú takto k dispozícii aj ľuďom, aby sa mohli pokochať. Celá akcia mala aj športový, hudobný a charitatívny program. Pre tých najmenších vytvorili atletickú zónu, kde mohli hádzať, skákať, behať a zároveň pomáhať. Detičky symbolicky svojou účasťou zbierajú peniažky pre Anielsku Tamarku, ktorá trpí ojedinelým genetickým ochorením. Tamarka má Angelmanov syndrom, je to vlastne neurologicko-genetické ochorenie. Chýba je tam časť 15. chromozómu a trpí epilepsiou, mentálne zaostávanie, má problémy s rovnováhou, s koordináciou. Bystrica opäť nesklamalo. Bystrica je jedno nádherné mesto plné krásnych ľudí a tu sa to celé nejak tak stretáva. A táto akcia je dôkazom toho, že ľudia na Slovensku sú krásni, plní lásky a že si stále máme čo odovzdávať. Martin Dušička, Teatry.